Mladých Bratislavčanov zaujíma, kam sa budú chodiť baviť, pokiaľ koronakríza neskončí. Aj na to sa dnes budeme pýtať primátora Bratislavy Matúša Vala. Aj toto video vzniklo vďaka Refresher Plus. Pridaj sa na stránke refresher.sk/plus k predplatiteľom aj ty a podpor tvorbu kvalitného videoobsahu. Dobrý deň, pán primátor. Odkiaľ nám momentálne telefonujete? Dobrý deň, som vo svojej pracovni v primaciálnom paláci. Vidno, že pekný lúster musí pochváliť. No, poďme rovno na to. Situácia ohľadne koronavírusu ovplyvnila aj bežný život Bratislavčanov. No a také oblasti, ktorých sa to dotklo, je napríklad aj sociálny a kultúrny život. No a keďže nás sleduje množstvo mladých ľudí, myslím, že je na mieste otázka, že či Bratislava má nejaký plán, čo bude s našim sociálnym a kultúrnym životom, ak kríza bude trvať naozaj dlho? Tak samozrejme, ten sociálny a kultúrny život sú samozrejme veľmi prepojené, ale zatiaľ ja všetkých vyzývam aj z tohto miesta na disciplínu a súdržnosť. To znamená, že my máme obmedzený sociálny život posledné 3 týždne. Ja trošku dlhšie, ale ľudia to pociťujú posledné 3 týždne a stále to je malý úsek v nejakom, keď si zoberieme, že nás, ak túto krízu dobre prekonáme, tak sa budeme v nejakej forme určite môcť k nemu vrátiť a myslím si, že musíme byť schopní vydržať nejakého sociálneho odlúčenia ešte nejaké ďalšie dni a viem, že všetkým to už leze na nervy, viem, že všetkým to je aj dlho. Čítal som taký vtip, že ak niekto vymyslí vakcínu na koronavírus, budú to buď mladí ľudia, alebo rodičia detí malých, ktorí potrebujú sa začať pohybovať a socializovať, ale je to pred nami tá cesta, musíme ju vydržať. K tej mojej otázke nech sa vrátime, že či je aj nejaký taký plán alebo alternatíva, napríklad niektorí umelci alebo dokonca divadla robia predstavenia, streamujú, hej, naživo, ale že či to tých Bratislavčanov, či to tých ľudí bude reálne dlho baviť a že či má Bratislava nejaký taký plán, ako to celé oživiť, ako o ľudí nejakým spôsobom baviť aj inak. Áno, predstavme si, že tá kríza bude trvať pol roka. Budú pol roka ľudia bez nejakého kultúrneho života? Dneska vtipné na tom je, že ak som zachytil aj v poslednom týždni taký hejt voči ľuďom z kultúry, že niekde idú do roboty alebo k lopate, čo je úplne absurdné a absolútne nechutné. Veď dneska všetci prežívame doma vďaka kultúre. Pozeráme filmy, čítame knihy, to je kultúra. To vytvorili ľudia, ktorí sú súčasťou kultúry. Pozeráme online diskusie. A tá kultúra je našou súčasťou, veľmi dôležitou súčasťou. A na druhej strane, aby sme mohli konzumovať tak, ako sme boli zvyknutí doteraz, to naozaj chvíľku nepôjde. Ukázalo sa, že Tá izolácia naša, ktorú všetci prežívame, je dobrým liekom na to, aby sme to nejak zvládli. A otázka je, či ma bavil online koncert. No, keby sme nemali jedného člena v našej skupiny para v zahraničí, tak pravdepodobne by sme práve sa mi roztrhol rúško. Našťastie som mal v zásobe. To znamená, že budeme to musieť takto vydržať a my sme aj s párou uvažovali o online koncerte, ale nie sme kompletní a zatiaľ tomu teda dáme čas. A naozaj sa poctivo držíme doma, lebo to je dneska dôležité byť doma. Ale budeme sa musieť to naučiť. Možno sa naučíme, tak ako ja mám dneska v podstate ešte viac meetingov ako predtým online, všetko sú to meetingy online, tak sa naučíme konzumovať tú kultúru online. A dneska, keď pozerám diskusiu, ja nepotrebujem tam byť. Mňa zaujímajú tie veci, čo tí ľudia hovoria. Tie koncerty, dneska je kopec svetových divadier, ale filharmónií a koncertných hál, ktoré dávajú svoje náhradné koncerty k dispozícii zadarmo. Čo sa týka Bratislavy, nás čaká vec, na ktorú ja som sa strašne tešil. Ale naozaj veľmi, a to boli naše dni mesta Bratislavy, alebo bratislavské dni, alebo mestské dni, ktoré samozrejme sú zrušené. Z tohto dôvodu mali byť už za 2 týždne 24. vždycky okolo 24. apríla a my ideme hľadať spôsob, ako ich nejakým spôsobom urobiť online alebo nejak zábavne, uvidíme, či to bude možné. S tým príchodom
pekných letných dní, teraz však leto máme za rohom. A ľudia sa tešili vždy, že si pôjdu sadnúť na terasy. Myslíte si, že teraz to asi není reálne, ale možno, keď tá situácia bude o niečo lepšia, tak budú sa môcť otvoriť nejaké terasy v meste, v centre? Ja poviem, máme terasy, neterasy, máme prírodu. A myslím, že aj vďaka tomu, že sme všetci disciplinovaní, čo je úžasná vec, stále nie sme v takom tom lockdowne, ako sú niektoré štáty okolo nás. Ľudia normálne môžu vychádzať do prírody, aké dodržujú niektoré pravidlá, že sú v malých skupinkách a držia sa od seba, aby sa ten vírus proste neprenášal, tak je to stále funkčné. A o terasách neviem, ale určite je dobré, že aj vďaka našej disciplíne sme si kúpili čas a môžeme bez problémov chodiť do prírody, pokiaľ dodržujeme niektoré pravidlá. No a čo napríklad také miesta, hovoríte o prírode, ale napríklad Hrádza bola prvé pekné dni plná ľudí, alebo Koliba, Železná studnička. Robí s tým, plánuje s tým mesto niečo urobiť? Áno, úplne konkrétne veci s tým plánujeme robiť. Už sme aj robili, my sme si vypýtali dáta od mobilných operátorov, zistili sme, kde cez ten víkend bolo maximálne veľa ľudí. Okrem toho, že sme začali aj kampaň, tu nás musí byť menej, to je taká tá tabuľa červená, kde vysvetľujeme, že tu nás proste musí byť menej, lebo je tam nás veľa ľudí a to pomáha prenosu vírusu. Tak sme tam mali aj mestskú políciu, ktorá upozorňovala každého bez rúška, ktorá pristupovala k skupinkám, keď sa niekto zhromažďoval príliš na kope, upozorňovala a tie skupinky rozpúšťala a veľmi na konkrétne miesta sme boli. A myslím si, že tento víkend bol v rámci disciplinovanosti ľudí výrazne lepší ako ten minulý. Mm-hmm. Čiže ak napríklad ľudia budú chcieť ísť športovať, nebudú chcieť športovať doma, tak lepšie, ak pôjdu samostatne do prírody športovať, alebo čo chcú ísť vo dvojici? Napríklad, Myslím si, že dvojica, najmä keď býva v rovnakej domácnosti, aby išla spolu športovať do prírody, je zatiaľ úplne v poriadku. Treba dodržovať veci, ktoré sú nariadené. To znamená, že dneska je rúško, mať povinnosť vonku. To je normálne nariadenie štátu. A treba sa držať v malých skupinkách a zatiaľ sa to dá. My, opakujem, vďaka tomu, že sme boli, veľmi skoro sme začali a že sme boli všetci a sme disciplinovaní, nie sme, jak Taliani, dajme tomu štvrtý týždeň, zamknutí len doma a môžeme si užiť aj trochu normálneho počasia, ktoré začína konečne byť. Má momentálne Bratislava dostatok ochranných pomôcok, rúšok napríklad? My samozrejme bojujeme o každú ochranu pomôcku. My to potrebujeme veľmi, potrebujeme to rozdávať našim mestským policajtom, ktorí musia byť chránení, ktorí následne chcem, aby každý z nich mal nejakú zásobu, aby to rozdal niekomu, koho upozornia, kto to rúško nemá, ale aby to rozdávali aj ľuďom bezdomova alebo ľuďom, ktorí proste na ulicích nemajú rúška. Máme celý, zásobujeme aj niektoré občianske združenia, aj náš terénny tým rozdáva rúška ľuďom bezdomova. A máme 1200 seniorov v našich zariadeniach, domovo seniorov a starčeky a starenky. Starčekovia a starenky už sú celkom divokí, lebo sú tam zamknutí už dosť dlho. My máme úplne hermeticky uzavreté tie domovy. Bohužiaľ sú tam ešte týždeň predtým vôbec, jak sa začali diať školy. My už sme mali zakázané návštevy a už dávala pani riaditeľka, nehovorím minulé, niekoho z plota dole, že ho chcel preliezať plot. Takže to sú také úsmevno smutné veci. Prosím ich, aby vydržali pod veľkým tlakom. Sú aj naši zamestnanci v týchto domovoch seniorov, ktorým tiež samozrejme dávame a pravidelne vymieňame rúška. A nie na ich ochranu, ale najmä na ochranu tých seniorov, o ktorých sa oni starajú. Mm. Lebo ohľadne týchto rúšok sa aj šírili na internete také teda správy o tom, že mesto Bratislava nakúpilo predražené rúška. Vy ste to teda aj vysvetlili. Myslíte, že dostatočne ste to vysvetlili? Teraz by ste to urobili rovnako? Áno, urobili by sme to rovnako. Samozrejme, že po vojne je každý generál a každý je frajer, že z aké rúška by kúpil. My sme potrebovali okamžite mať rúška. My sme ich zháňali už dlhšie predtým. Rúška už boli v Európe dávno, veľmi nedostatkový tovar zo Slovenska. Ešte pred veľkým vypuknutím krízy dokonca odišlo 3 milióny rúšok do Číny. To znamená, že je to vec, ktorú sme posledné sekunde dokázali nejakú dodávku kúpiť. A vďaka tomu, že sme ju dostali za 24 hodín,
len malú časť, tak sme potom mohli kupovať už s väčším prúdom materiál s dlhšou dodacou dobou za o mnoho lacnejšie alebo menej peňazí a vo finále si myslím, že sme boli dobrý hospodár v tomto. Ako vy osobne vnímate túto karanténu alebo respektíve izoláciu? Vnímam to v dvoch rovinách. Prvá je taká, že sme jednoducho mali fantastický plán, čo robiť tento rok s verejným priestorom a so zeleňou a strašne veľa vecí sme nachystali a veľa z tých plánov pravdepodobne sa spomalí alebo zastane kvôli chýbajúcim financiám, čo ma úprimne mrzí a naozaj som presvedčený každým dňom viac a viac, že tú Bratislavu môžeme dostať na úplne inú úroveň a čím dlhšie som v službe nášho mesta, tým som viac o tom presvedčený, že sa to dá. A to je prvá rovina. Druhá rovina je tá, že ako ja mám takú vec, toho, platí to veľmi dlho, ja mám veľmi dlhé zväzky, ja hrám s parou 25 rokov vlastne máme. Mali sme oslavovať, budúci rok sme mali oslavovať 25 rokov, lebo tento rok budeme mať 25. výročie. A mám kamarátov, ktorých mám od detstva, ktorí sú stále moji najlepší kamaráti a vždy mi platila jedna vec, že to sa tak hovorí, to som nevymyslel ja samozrejme, že vnúci poznáš priateľa a tá kríza nám ukazuje, kto je ten priateľ, kto sú ľudia, či sú to inštitúcie a starostovia a mestské časti, s ktorými robíme, alebo kdokoľvek iný, moji kolegovia, kto sú tí priateľa koho, a vnúci sa zrazu všetci spoznávame, všetko sa urýchľuje, budujú sa nové vzťahy, ktoré podľa mňa, keď kríza pominie, budú môcť ešte viac pomáhať nášmu mestu tieto novovzniknuté vzťahy a z tohto pohľadu sa usilujem v tom nájsť niečo pozitívne a beriem to tak, že je to, pomáha nám trošku ako rásť z tohto pohľadu. Pán primátor, na záver, taký váš odhad, asi sa to inak nedá nazvať ako odhad, budú letné festivály podľa vás? To je moja veľmi achilová peta, lebo letné festivály proste milujem. Som starý veterán letných festivalov, pochodil som ich s párov alebo bez pár, strašne veľa. A ten pocit, že konečne je teplo a sme niekde na lúke a hra kapela je proste univerzálne fantastický. A je jedno, kto má koľko rokov, proste je to magická vec, keď ľudia sú spolu pod oblohou a hrá nejaká pekná hudba. A teraz už fakt rozprávam ako detko, by the way, ale detko spomína kategória. Ale dúfam, že letné festivály, aby som premostil, nebudú len naše nejaké spomienky. Som presvedčený, že v lete nejaký koncert pod holým nebom sa udeje, či to bude na začiatku leta, čo si myslím, že nebude, alebo niekde na konci leta dúfam, že sa niečo podarí, tak to bude. Dôležité je teraz, dôležitejšie ako naša zábava, ako tá hudba, ktorú tak milujeme, ako všetko ostatné je, aby nezomierali ľudia. To je predsa tá najdôležitejšia vec, to chcem pripomenúť. A keď na nejakú chvíľu, na nejaký mesiac, 2, 3, 4, sa máme obmedziť v tom, čo máme radi, aby ľudia nezomierali, tak to samozrejme robme. Všetci to robme. A keď môžem využiť tú príležitosť, ja chcem poďakovať všetkým, aj mladým ľuďom, ktorým sa ja cítim samozrejme, že tá disciplína a súdržnosť, ktorú ukazujeme ako Bratislavčania, je úžasná a ide nášmu hlavnému mestu veľké, veľké poďakovanie všetkým jeho obyvateľom. A naša jediná vakcína je disciplína, to musím povedať, lebo to je naše motto. Máte to aj za chrbtom, vidím to tam. Je to tam vidno? Je to tam vidno, perfektne. Pán primátor, ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas a teda pevné nervy ešte a snáď tie letné festivály naozaj budú. Ďakujem veľmi pekne a teda ďakujem ešte raz všetkým a poďme byť disciplinovaní ďalej a poďme sa to ešte naďalej. Ďakujem pekne. Ďakujem ani.